vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. V druhom kole, či to je napríklad Banská Bystrica, kde suverénne podľa mňa vyhrá pán Maňka druhé kolo, či to je Nitra, kde určite prekvapenie, ale nerobme tú reklamu niekomu, kto nemá šancu. Voľby v druhom kole suverénnym spôsobom vyhrá Vladimír Maňka za Smer sociálnu demokraciu. A toto ste celí vy, toto je váš sociálny štát. Ukradnúť na jednej posratej kompe 50 miliónov eur. Toto si myslíte, že vám budú donekonečno vaši voliči žrať? Si myslíte, že jedia seno 50 miliónov eur na jednej kompe a učiteľom poviete, že nemáte pre nich 60 miliónov? No nie sú. Ďakujem pekne. Ja ani neviem, na čo všetko mám zareagovať, lebo v podstate som sa nič nejak nedozvedel. To skúsim tak krátko si. Pán Martoň, áno. Samozrejme, rozprával som o tom s pánom Sulíkom u nás. To nefunguje tak, že členovia strany zrážajú opätky pred svojim veľkým bosom, tak ako je to u vás. Bolo to vyhodnotené ako chyba. Možno by som sa spýtal ja vás, že či viete o tom, že to stretnutie sprostredkoval pán Počiatek, ktorý niekoľkokrát prosil pána Sulika, aby k tomu stretnutiu prišlo, tak sa treba spýtate vy jeho. To je poprvé. Po druhé, nevyhukuj po mne, lebo narobím si ho poriadok. Poprosím vás, kľud. Pani Kossuthová. Kolegovia, poprosím vás, keby ste si... Pán minister... Nie, poprosím. Tam si sadni. Môžeš sa smiať, Kaliňa, koľko len chceš. Skončíš v base. Poď sem, tu sa posaď. Poď. Poď sa sem hanbiť. Skrývaš sa tam. Pozrieme sa na to, ako tam centrum Stará IKEA bola kupovaná, že? Pozrieme sa s Turčanom. Hneď vedľa jeme. Áno, všetko. Všetko čistúčko. Biznis si ide, že? Okrádať ľudí. O stovky miliónov eur si im ukradol. Skončíš base, chlapče. Vyhrážaj sa mi, koľko chceš. Ja viem, že máš absolútnu moc. Viem, že ju zneužíváš. Viem, že nám nasadzuješ tajných. Je mi to ukradnuté, chápeš? Je mi to ukradnuté. Ďakujem veľmi pekne. Minister, k tým malotrieckám to vás dotlačil most? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Pán minister, chceli ste konsolidovať vysoké školy a vyzerá, že budeme mať novú univerzitu. S tým ste spokojní? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem pekne. Ako ste spokojní s vlastným tempom tej reformy? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. A mám súťažiť, a nazvem to v súťaži politických strán so subjektmi, ktoré vznikli, ktoré si kúpia billboardy. Prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Pozrite sa, čo ste si zvolili. Som Maďar, Róm, Slovák, Rusín. Aj Belo, Bugár a ja bývame smerom na Šamorín. Ja som predseda Slovenskej národnej strany, ktorá aj v histórii vždy vychádzala dobre s Maďarmi. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi, malými koníkmi dokonca. Aby sme sami učili Otče náš po maďarsky, tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Dovolte, aby som objal toho predsedu, ktorý bude živiť na predsedu. Ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. Tu som vám padol. A tu sa mi pozerajte do očí. Čo má zamestnáť? Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. Si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime.